Tak to robím na kokot. Pichnem si ho do hlavy. Kikiriki! On to fotí. Kikiriki! Nech to odfotí. Budem lízať pičko. Jazykom. Budem lízať pičko. Vybrním sa. Vytrskám sa až do krvi. To je kráva. Vytrskám sa až do krvi. Daj mi ho. Budem mobilizovať cecky. A daj si dole po prsenku. A spokojne na cecky. Tak to robím na kokot. Daj mi ho. Delej mi to. Kikiriki! Kikiriki! Jazykom. Daj mi fajču. Ťahaj, fajter. Ukážem ti prsa. Ťahaj, fajter, ťahaj. Tak to robím na kokot. Komu? Ukážem ti prsa. To je kráva. Keď mám chuť, tak sa vybrnkam. Pichnem si ho do hlavy. Tak to robím na kokot. Komu? Ukážem ti prsa. To je kráva. Nestačí 18-19, tak to robím na kokot. Jazykom. Ale mám malý jazyk. Delej mi to.